Takže čaute, vidíte pri mojom prvom tutoriáli na Minecraft. Ja som Promo, normálnym menom Ivan a dneska vám ukážem, ako začínať na Minecrafte na SPČ servery, na single playery. Takže, spávam ma to nejakej divnej bahnitej oblasti, kde nie je len takéto stromy, nejaké prasiatka a to je nejaké hubičky a to je všetko. Tak ale niečo sa dá začať. Takže začneme napríklad tunak. Najprv si vyrúbime drevo. Za pár drev by nám mohlo stačiť na prvú noc. Dáte na zatiaľ tento si prvý stromček. Potom si pôjdeme vyrobiť prvé itemy. Ťažíme, pomaličky to ide, pomaly, veľmi pomaly. Dobre. Ten vyššie nezačahnem zatiaľ. Aj keď. Dobre. No, takže máme aj posledný. Tento znova. Takže. Teraz si nájdeme nejaké pekné miestočko, kde sme si mohli postaviť prvú skríšu. Tak napríklad tunak. Dobre, dáme si Ečko ako inventár. A dáme si semka. Máme drevo. A zmeníme si ho na parkety. Dosky z dubového dreva, to je jedno, 100% parkety. Urobíme si zo 4 dosiek, si spravíme crafting table, pracovný stôl. A umiestnime si ho, dajme tomu sem. To je náš prvý pracovný stôl. Klikneme pravý a ideme si tu prvý item. Takže najprv si musíme urobiť palicu. Stačí nám tak 8 palíc. Palice si dáme takto a ideme si urobiť najprv sekerku. Sekerka sa skladá z 2 palíc, dali dole a z drevených dosiek, takto po boku. Máme prvý item. Zoberieme si zároveň aj meč, drevený. Z dreveným mečom si môžete zabíjať zvieratka alebo zombíkov. Ďalší item, čo urobíme je krompač. Krompač je samozrejme na ťaženie diamantov a ťaženie proste na hociakých surovín. A ešte dosť jeden potrebný item je lopata. To je malý zo všetkých itemov, viac nepotrebujeme. Toto si zoberiem k sebe. Crafting table môžete ťažiť najlepšie sekerkou, lebo je z dreva. Dobre, máme 15 driev. Tak postavíme si malý domček. Maličký. Tak, ešte potrebujeme zobor dreva, trocha dreva. Vidíte, keď si môžete všimnúť, tak drevenou sekerkou to ide oveľa rýchlejšie ako rukami robiť. Fajn. Máme to. Máme troška dreva. Zase ho zmeníme na dosky. Je to stále málo, ale zatiaľ nám to bude stačiť. Trochu som povedal trocha veľký dom, ale však nevadí. Berieme si drevo, čo nám padlo. Budeme potrebovať ešte trocha dreva. Á, prasiatko, keď si tak motá už. Zabijeme mečom. Momentálne nehodil žiaden. Aha, hodilo nám trocha mäska. Mäsko si potom upečeme v trube, ale na to potrebujeme ešte kameň. A to poviem za chvíľku vyťažiť. Len si vyťažíme ešte nejaké drevo. Máme ešte trochu dreva, zase ho zmeníme na drevené dosky a ideme si dostavať náš dom. Takže domček by sme mali postavený, okná a takéto veci urobíme neskôr.
Momentálne si môžeme tak vykraftiť tak asi dvere, tie by nám dosť pomohli. Aj keď v novších verziách Minecraftu už zombíci tu po dverách, ničia dvere. Dvere si vytvoríte, že si dáte takto 6 krát drevené dosky. Viete sa na takto dvere. Dvore sa môžete umiestniť zvonka alebo znútra, ja si dám takto znútra, zvonka. Dorobím si ešte takto steny. Pustila sa nám hudba na Minecrafte, wow. Fajn. Vyťažím si trocha z podlahy. A potom nahradím následne kameňom. Kameň si ideme, zrušíme to a dáme tam potom znova. Kameň si ideme vyťažiť senka do dolov. Tu sme našli nejaké doly. Aha, čo tu máme je... Pozor, tam môže byť zombík. Když si dávate pozor, takýto tmavý, niekedy tam môže byť zombík. No, väčšinou v tých mojich miestach sú zombíci. Ale tentokrát tam asi nejaký žiaden zatiaľ není. Dnesko toto prečekujeme. Momentálne napríklad zajtra, keď už budeme mať základný nejaký armor, budeme mať buď z kože, alebo už rovno z ironu. Vyššie asi ešte nie. Dobre, vyťažíme si pár uhlia. Uhlie sa vám je dobré na pečenie alebo na robenie fakiel. Bez uhlia si fakel nespravíte. A bez fakel nie je svetlo. Okrem glowstoneu. To by nás stačilo. Dobre, a potrebujeme kameň, jak som hovoril. Kameňa budeme potrebovať celkom dosť. Kameň je v začiatku veľmi potrebná surovina a materiál. Dobre, už máme koľko máme kameňa už? Sa pozrieme. No, máme 18 krát kameň. Ešte si dáme aspoň tiež 20, 22, 20, máme 23, dáme 25 a hotovo. Dobre, máme 25. Teraz sa musíme nejako dostať hore. Tak si postavíme také provizorné schodíky. Nevyšlo. Tak. Sme hore. Dostávame si domček. Tak. Som späť. Nejaký develko mi volal. Nevadí. Takže máme prvý domček. A ideme ešte postaviť pec. Pec si postavíte z 8 kociek daný do kruhu. A pec si umiestnime napríklad semka. Dobete si tu ešte to uhlie, dám si tam také dve uhlia. Alebo jedno a urobím si rovno už. Urobím si už sa mi pečie. Dobre, urobím si zároveň aj faklu. Fakla stačí urobiť takto. Jedno drevo, jedno uhlie, dáte vám to 4 fakly. Jednu si umiestnime faklu donútra, dám si semka. A ostatné si umiestním tak, aby som videl. Nie, že na to niečo prekvapilo v noci, nejaký zombík. Tak, tam ešte máme faklu, ale to nevadí. Takže, domček máme postavený, prvom sme nachystaní, aj keď toho meska není veľa. A to by mohlo byť na prvý tutoriál na Minecraft, o tom je asi všetko. Takže sa majte a pri ďalšom tutoriále vám ukážem, ako si nazbierať viac surovín. Začneme už si viac chodiť loviť, postavíme si krajší domček, ukážeme, ako sa robí truhlička, do ktorej si môžete skovať veci a pokúsime sa začať fajtovať s nejakými zombíkmi. Takže zatiaľ sa majte, čaute.